Pán Ježiš, bratia a sestry, v hodine milosrdenstva sa stretávame pri kríži nášho Pána Ježiša Krista, pri obraze Božieho milosrdenstva, aby sme sa pomodlili korunku a následne krížovú cestu, tak ako nás o to žiadal Pán Ježiš Kristus. Krížová cesta oslobodenia je veda toho, o čo by sme sa mali oslobodzovať, ale to až po samotnej korunke milosrdenstva. Pripomenieme si základné poučenia samotného Pána Ježiša Krista, kvôli ktorým nás pozýva k tejto hodine. Vždy, keď budeš počuť, ako hodiny odbijajú tretiu, ponaraj sa celá do mojho milosrdenstva. Zvelebuj a oslavuj ho, vzývaj jeho všemohúcnosť pre celý svet a zvlášť pre úbohých hriešnikov. Lebo v tej chvíli bude dokorán otvorené pre každú dušu. Je to hodina veľkého milosrdenstva pre celý svet. Dcera moja, snaž sa v tejto hodine vykonať si krížovú cestu, ak ti to dovolia povinnosti. Ak nemôžeš vykonať krížovú cestu, tak aspoň na chvíľku vodi do kaponky a úcti si moje srdce, ktoré je plné radosti, ktoré je plné milosrdenstva v najsvätejšej sviatosti. Ak nemôžeš prísť do kaponky, ponor sa do modlitby tam, kde si, aspoň na krátku chvíľu. V tejto hodine vyprosíš všetko pre seba, aj pre druhých. V tejto hodine nič neodmietnem duši, ktorá ma prosí pre moje umúčenie. Drahí bratia a sestry, aj my teraz môžeme v tejto krátkej chvíľke ticha si zbudiť svoje vlastné úmysly, za koho sa chceme modliť túto korunku Božieho milosrdenstva, komu chceme vyprosiť tento veľký Boží dar, dar Božieho milosrdenstva. Môžete tieto úmysly napísať buď do četu, alebo si zbudiť v svojom srdci a hneď potom vlastne budeme pokračovať v samotnej modlitbe korunky Božieho milosrdenstva. Môžete aj prezdieľať aj pre iných, aby sa mohli teda pripojiť a modliť sa spolu s nami, aby nás bolo viacej, lebo, jak hovorí Ježiš Kristus, kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som i ja medzi nimi. Takže môžeme k modlitbe pozvať aj ostatných ľudí dobrej vole, aby jednak šírili túto úctu k tejto korunke Božieho milosrdenstva, vôbec k Božiemu milosrdenstvu, aby takisto na svoje rôzne modlitebné úmysly, aby teda vedeli, ako reagovať, ako sa modliť, ako obetovať, za koho, akým spôsobom. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, splodeného, nestvoreného jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta bol umučený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca. A zasa príde sláve súdiť živých mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Raz Pán Ježiš povedal svätej sestre Faustine, že ak sa modlí s rozopetými rukami, tak vlastne to jeho nebeskému Otcovi pripomína jeho smrť na dreve kríža, a keď bude sa modliť v takom postoji, tak nebeský Otec nič neodmietne takejto modlitbe. Ak môžete, aj vy sa takto modlite, aby tá vaša modba bola účinnejšia. Večne obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večne Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre Jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom.
pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Pre jeho bolestné umúčenie maj milosrdenstvo s nami i celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na očinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytryskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytryskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujeme Ti. O krv a voda, ktorá si ako prameň milosrdenstva vytryskla pre nás Ježišovo srdca, dôverujeme Ti. Svätá sestra Faustina, oroduj za nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj za nás. Blahoslavný kňaz, otec Sopočko, oroduj za nás. Matka milosrdenstva, zachráň nás.
Ježišu, pravda, večná život náš, pokorne prosím a žobrem o Tvoje milosrdenstvo pre ubohých hriešníkov, pre nás na Slovensku. Najsladšie srdce môjho pána, plné ľútosti a nepreniknutelného milosrdenstva, pokorne ťa prosím za nás ubohých hriešníkov na Slovensku. O najsvetejšie srdce, prameň milosrdenstva, z ktorého vytriskujú lúče nepochopiteľných milostí na celé ľudstvo, aj na nás na Slovensku, pokorne ťa prosím o svetlo pre úbohých hriešníkov v našej vlasti. O Ježišu, spomen si na svoje horké umučenie a nedovoľ, aby hynuli duše vykúpené Tvojou drahocenou najsvetejšou krvou. O Ježišu, keď rozímam o veľkej cene Tvojej krvi, teším sa z jej veľkosti, lebo jedna kvapka by vystačila za všetkých hriešníkov. Aká radosť horí v mojom srdci, keď vidím tú Tvoju nepochopiteľnú dobrotu, o môj Ježišu. Túžim priviesť všetkých hriešníkov k Tebe, aby oslali Tvoje milosrdenstvo na večné veky vekov. Amen. O Ježišu rozpätý na kríži, pokorne prosím, udeľ mi milosť, aby som vždy, všade a vo všetkom verne plnil najsvetejšiu vôľu Tvojho Otca. A keď sa mi bude zdať ťažké a námahavé splniť Božiu vôľu, vtedy ťa, Ježišu, pokorne prosím, nech mi z Tvojich rán plynie moc a sila a moje ústa nech opakujú, staň sa Tvoja vôľa, Pane. O Spasiteľu sveta, milovník ľudského vykúpenia, ktorý v takých strašných bolestiach a múkach zabúdáš na seba a myslíš na spásu duši najľutostivejší Ježišu, daj mi milosť zabudnúť na seba, aby som úplne žil pre duše a pomáhal Ti v diele spásy podľa najsvetejšej vôle Tvojho Otca. Zomrel si, Ježišu, ale pre duše vytriskol prameň života, otvoril sa more milosrdenstva pre celý svet. O prameň života, nepochopiteľné Božie milosrdenstvo, obklop celý svet, vylej sa na nás, na Slovensku. Modlitba zasvetenia sa Božiemu milosrdenstvu. Najmilosrdnejší Ježišu, Tvoja dobrota je nekonečná, pokladnica milosti nevyčerpateľná. Bezhranične dôverujem Tvojmu milosrdenstvu, ktoré prevyšuje všetky Tvoje diela. Zasvecujem sa Ti celkom a bezvýhradne, aby som takto mohol žiť a smerovať ku kresťanskej dokonalosti. Túžim šíriť Tvoje milosrdenstvo tak, že budem konať skutky telesného i duchovného milosrdenstva, starať sa o obratenie hriešníkov a prinášať útechu tým, ktorí potrebujú pomoc chorým a utrápeným. Bdej teda nado mnou, Ježišu, a chráň ma ako svoje vlastníctvo a svoju chválu. Aj keď sa niekedy chvem strachom a uvedomujem si svoju slabosť, zároveň mám bezhraničnú dôveru v Tvoje milosrdenstvo. Kiež by všetci ľudia spoznali včas nekonečnú hĺbku Tvojho milosrdenstva, uverili mu a oslavali ho na veky vekov. Amen. Hej, bratia a sestry, Ježiš hovorí, dcéra moja, snaž sa v tejto hodine vykonať si krížovú cestu, ak ti to dovolia povinnosti. A ak si nemôžeš vykonať krížovú cestu, tak aspoň na chvíľku vojdi do kaponky a ucti si moje srdce, ktoré je plné milosrdenstva v najsvetejšej sviatosti. Ak nemôžeš prísť do kaponky, ponor sa do modlitby tam, kde si, aspoň na krátku chvíľu. V tejto hodine vyprosi všetko pre seba a pre iných. V tejto hodine umierania na kríži sa dostalo milosti celému svetu. Na jednom mieste Ježiš hovorí, že jedna hodina uvažovania o umučení skrze krížovú cestu je viac, ako by si sa bičovala Faustina celý rok. A preto aj my teraz chceme ďalej pokračovať v modlitbe spolu s krížovou, teda spolu s vami uprostred tejto hodiny milosrdenstva a pomodliť sa krížovú cestu. Krížovú cestu oslobodenia, aby sme boli zbavení všetkých týchto našich hriechov, ťažkosti, spútanosti a zviazanosti, ktoré sú ešte v našom živote. Buď zvelebený na veky, môj Pani Ježišu, keď ma voláš k sebe na túto krížovú cestu. Na jej jednotlivých zastaveniach mi ukazuješ, ako veľmi ma miluješ a z čoho ma vykupuješ a oslobodzuješ. Áno, Ty si môj vykupiteľ, osloboditeľ a lekár. Nemám iného a ani nechcem mať. Ty si víťaz nad hriechom a diablom. Ty mi vo svojej láske ponúkaš slobodu orla a krásu ľalii, slobodu Božieho dieťaťa. Teraz tu pre Tebou skláňam všetky svoje starosti a úzkosti, strach, nedôveru a choroby.
Odoznávam ti všetko, čo ma trápi, s čím si neviem rady, čím sa cítim byť zviazaný, neslobodný, zastrašený, nahnevaný a zatrpnutý. Všetky hriechy a negatívne púta, ktorými som ohrozoval naše priateľstvo i priateľstvo medzi mnou a bratmi a sestrami a dával sebe priestor zlému a dostával sa pod jeho vplyv. Nechcem viac hrešiť, preto sa zriekam slobodne, dobrovoľne každého hriechu. Ak ešte niečo vo mne, čo ma podnecuje na hriech a čo ma nevdoviak vydáva do rúk nepriateľa môjho ducha, duša, tela i celého môjho života, tak teraz sa toho všetkého v tvojom svetom mene Ježišu Kriste skrze mostové prečistej krvi zriekam. Slobodne, dobrovoľne, vedome, z úprimného srdca, mysle, duše sa zriekam celého môjho života, všetkých mojich hriechov, náklonnosti k mojim hriechom, všetkých mojich závislostí, ktoré ma spútavajú, aby som ako slobodné Bože dieťa ti úplne patril, tebe Ježišu, tebe prečistá matka, tebe svätý Jozef. S tebou Mária, s tebou svätý Jozef, prosím o milosť, aby všetky moje myšlienky, skutky poslúžili dobrú lásku, láske, pokoja, zmiereniu. Hľa, tu som, Pán Ježišu. Uzdrav ma, osloboď ma, vzkries ma, obnov ma, aby som sa ti celkom mohol odozdať, aby som ti slúžil každý deň a plnil voľu nebeského Otca, ako to len budem najlepšie vedieť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Prvé tajomstvo tejto krížovej cesty, prvé zastavenie Ježiša odsudzujú na smrť. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Apoštol Peter hovorí, veď aj Kristus raz navždy trpel za hriechy spravodlivých, za nespravodlivých, aby vás priviedol k Bohu, bol usmrtený v tele, ale duchom oživený. Ježišu, osloboditeľ môj, hľa, tu som pre tebou. Ďakujem ti, že si tak ticho prijal odsúdenie od tých, ktorí sa považovali za spravodlivých a za zvrchovaných vlastníkov moci, ktorá im vlastne bola iba prepožičaná zhora. Čo mohli z tvojho správania pochopiť iba toľko, že im rozumieš a že ich neodsudzuješ. Ale oni nepoznali hranice svojej pyšnej tvrdosti. Ježišu, koľko je aj vo mne nespokojnosti, nespravodlivosti, posudzovania, odsúdenia a pomsty, ako ťažko zabúdam na urážky. Nosím ich sebe a sťažujem si život. A nielen sebe. My ľudia sme teba nevinného odsúdili, ale ty ma neodsudzuješ. Nevyhľadávaš moje previnenia, ale ma chceš od nich očistiť a oslobodiť. Ďakujem ti. Ty sama, Pane, vylieš svojou láskavosťou z mojej zloby, aby pokoj a odpustenie hlboko vstúpili do mojej bytosti. Úprimne ľutujem, že som toľkokrát odsudzoval druhých, zle hovoril o blížnych, že som nemlčal vtedy, keď nemalo zmysel sa obhajovať. Odpusť mi. Zriekam sa všetkých hriechov nespravodlivosti, ohovarania, posudzovania, pomsty. Ježišu, daj mi milosť, aby som bol odteraz celkom tvoj. Nauč ma milovať a odpúšťať. Prosím ťa, odstráň odsudzovania, ktorých sa mi dostalo, aj tie, ktoré som ja spôsobil iným, aby všade zavládla láska a pokoj. Posilni všetkých, ktorí pre nedostatok lásky nevedia odpúšťať a ničia sa nenávisťou, aby vládali odpustiť. Pomôž nám všetkým, aby sme ako ty prijali Otcovú vôľu, pretože to je jediná cesta spasy. Amen. Pán Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Druhé zastavenie, Pán Ježiš bere na svoje plecia svoj kríž. Tvojmu krížu kláňame sa, vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Prorok Izaiáš hovorí, v skutku on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. A všetkým povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Veď čo osoží človekovi, keby aj celý svet získal a seba samého by stratil alebo by poškodil? Pýta sa Ježiš Evanjeliu podľa Lukáša. Ježišu,
Ty si dobrovoľne vzal svoj kríž z lásky k nám. Kríž zaťažený hriechmi, chorobami, bôľmi, kliatbami, mágiou, čarami. A ja som toľkokrát zhodil splieť svoj kríž a hľadal ľahšiu cestu. A koľkokrát som svojim správaním kladol kríže na plecia svojim blížnym. Ľutujem, že som sa vzpieral krížu lásky a trpezlivosti a bral si kríže nezmierenia, sebectva, hnevu a nepokoja. Odpusť mi. Odteraz chcem príjmať kríž tak, ako si ho prijal ty, s pokorou, s láskou, s trpezlivosťou. Preto sa, Pane, zriekam všetkého sebectva, netrpezlivosti, podráždenosti, nezmierenia. Odpúšťam všetkým, ktorými svojimi hriechmi kladli kríže na moje plecia. Prosím ťa aj za tých, ktorí ma urážali a nemali ma radi, ktorí mi neodpúšťali moje slabosti a previnenia, ale odplácali sa mi zlom. Odpúšťam. Pomôž nám zrieknúť sa navzájom všetkých vzájomných previnení a oslobod nás. Uzdrav nás svojou láskou, svojou pokorou. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie, Pán Ježiš prvý raz spadá pod krížom. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca. A Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Apoštol Pavol v 1. liste Korintianom píše: Pre slabých som sa stal slabým, aby som získal slabých. Pre všetkých som sa stal všetkým, aby som zachránil aspoň niektorých. Ježišu, ďakujem Ti, že si sa i po páde nevzdal svoje cesty. Ty si nepovedal Otcovi, už nevládzem, ale šiel si ďalej cestou trpiaceho človeka, mojou cestou. Vo všetkom si mi bol podobný, okrem hriechu. Keď si pomyslím na pády svojej lásky, viery a nádeje, môžem iba povedať, odpusť mi. Toľkokrát som zhodil svoj kríž a nechcel som ho niesť, takže druhí museli pod ním padať. Ľutujem, že moja láska tak malo trvala, ako aj moja viera, takže som ľahko upadol do zúfalstva. Zriekam sa všetkých hriechov proti láske, viere a nádeji. Prosím o odpustenie Teba aj všetkých, popri ktorých som prešiel a nepomohol im stať. Ježišu, nech ich Tvoja milosť teraz vyhľadá a pozdvihne. A pomôž aj nám, aby sme sa zdvihli a išli cestou kríža a vzkriesenia. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie, Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca. A Tvoje sväté skriesenie oslavujeme. Evangelista Lukáš píše: Simeon ich požehnal a Máriho matke povedal: On je ustanovený na pád a na povstanie mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať. A Tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srdc. Láska bola silnejšia ako trpkosť. Mária, keď si stretla svojho syna na krížovej ceste, mohla si mu poskytnúť útechu iba pohľadom a v jeho pohľade pocítiť, ako z lásky ku mne prijal kríž a utrpenie, aby ma spasil. Ďakujem ti, Mária, že si neustúpila a nesklopila oči, ale že pri stretnutí vašich pohľadov ste obaja prijali voľu nebeského Otca. Mária, vypros mi vernosť, ako si mala ty. Ježišu, odpusť mi, že som sa vyhýbal stretnutiam s tebou a že tieto stretnutia boli často iba povrchné.
Odpusť mi, že som nebol bratovi bratom, že som zanedbával lásku a porozumenie voči trpiacim, najmä keď som ja sám trpel. Už viac nechcem pred nikým utekať. Daj mi milosť stretnúť sa s tebou pri každej príležitosti, aby som mohol stať pred tebou ako tvoj milovaný učeník, aby si ma mohol použiť pri každej príležitosti byť bratovi bratom. Zriekam sa hriechov sebaľutosti, zbabelosti, strachu, zatrpnutia. Prosím za seba i za všetkých, ktorí sú osamotení, ktorí sa uzavreli do seba, ktorí trpia, no nestretávajú nikoho, kto by im bol ochotný pomôcť. Nech stretnú teba a ty stretni ich. Nech sa naše utrpenie obráti na naše dobro a na Otcovu slávu. Páni Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Piaté zastavenie krížovej cesty. Šimon Sirený pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca. A tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Apoštol Peter v svojom prvom liste píše: Radujte sa, keď máte účasť na Kristových utrpeniach, aby ste sa radovali a plesali aj vtedy, keď sa zjaví jeho sláva. Keď vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, lebo duch slávy a Boží na vás spočíva. Prečo aj ja musím mať účasť na jeho potupe? Preto, lebo mňa si Otec vyvolil, aby som raz mal účasť aj na jeho sláve. Takto asi Šimon neuvažoval, keď ho museli prinútiť niesť svoj kríž, Pane, ale predsa ti pomohol. Ježišu, ďakujem ti, že si prijal tú pomoc. Šimon niesol kríž namiesto teba len krátko, ale ty si sa mu určite poďakoval večným životom. Daj, aby som aj ja pochopil, že len vtedy môžem byť naozaj šťastný, keď ťa spoznávam v každom bratovi, ktorý trpí. Ježišu, prosím ťa za všetkých, ktorým som nechcel pomôcť v ťažkostiach. Odpusť mi a uzdraví zo spôsobených rán. Zriekam sa hriechov nelásky, neochoty, šomrania. Pomôž mi, aby som sa naučil byť citlivý k bolesti iných a vedel potešovať aj v najťažších chvíľach. Pomôž mi využiť každú príležitosť, aby som sa mohol tešiť zo šťastia a lásky už tu na tejto zemi. Prosím ťa za všetkých, ktorí hľadajú nejakého Šimona, aby pocítili, že ty si im vždy blízko, ochotný pomôcť niesť ich bremeno. Pani Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie krížovej cesty. Veronika podáva Ježišovi ručník. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca. A tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Prorok Izaiáš píše: Nemá podoby ani krásy, aby sme hľadeli na neho. Nemá výzoru, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a posledný z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred akým si zakrývajú tvár. Ježišu Kriste, aj tvár ti znetvorili. Krv sa zmiešala s potom, už ťa nebolo možné ani spoznať. No tvoje srdce milovalo a preto aj tvoja tvár bola krásna. Žiaril si vnútornou krásou i napriek vonkajšiemu zohaveniu. A vtedy ťa stretáva odvážna žena Veronika. Ona nezabudla, že si vždy konal iba dobro, že si toľkokrát zastavil slzy, ktoré tekli od bolesti a utrpenia a možno aj jej samotnej.
Ježišu, je mi ľúto, že som svojimi hriechmi toľkokrát zohavil svoju vlastnú tvár, aj tvár iných, a tým aj tvoju. Že som vydal zlé svedectvo, že tvoje svetlo a radosť nemohli preniknúť k druhým. Odpusť mi. Oteraz sem, aby moja tvár a môj život boli odrazom tvojej tváre a tvojho života. Preto sa zriekam hriechov rúhania, sebectva, pýchy. Prosím ťa, očisti moju tvár od každej škvrny a vrásky, aby tvoje svetlo mohlo zažiariť i zo mňa. Prosím ťa aj za všetkých, ktorí očakávali odo mňa viac lásky a viac porozumenia, aby mi odpustili. Pomôž nám, nech tvoja tvár a tvoje svetlo odteraz žiaria v nás a cez nás. Oslobod nás aj od rúhania, ktorým toľký urážajú tvoje meno i tvoju česť a slávu. Pani Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Siedme zastavenie krížovej cesty, Pán Ježiš druhý raz pada pod krížom. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Žalmista píše, no ja som červ a nie človek, ľuďom na posmech a dávu na opovrhnutie. Vysmievajú sa mi všetci, čo ma vidia, vykrúcajú ústa a potriasajú hlavou. Úfal v Pána, nech ho vyslobodí, nech ho zachráni, ak ho má rád. Ježišu, po stretnutiach s matkou, Šimonom a Veronikou, ktoré ťa aspoň trochu potešili na tvojej krížovej ceste, nasledoval ďalší pád. Určite ťažší a bolestivejší ako ten prvý. No ty si znovu vstal a pokračoval ďalej. Ďakujem ti, Ježišu, za tvoju cestu, za tvoj pád i za tvoje povstanie, ktorým ukazuješ, ako ísť ďalej. Tak ľahko som v pokušeniach zabudol na svoju cestu, svoj smer a zostal som pri zlých návykoch. Odpusť mi moje pády, moje rozhodnutia, ktoré boli také krátke. Moje sľuby, ktoré som nesplnil. Ľutujem to. Zriekam sa všetkých zlých návykov, myšlienok a citov a všetkého, čo mi nedovoluje kráčať za tebou. Prosím ťa, daj mi silu odolávať pokušeniam. Pomôž mi vždy vstať z hriechu. Prosím ťa za všetkých, ktorí znovu padli, aby s pokorou prijímali svoje pády a povzbudení tvojim príkladom dokázali vstať. Pani Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. V 8. zastavenie Pán Ježiš teší a napomína plačúce jeruzalemské ženy. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Evangelista Lukáš nám hovorí, šiel za ním veľký zástup ľudu aj žien, ktoré nad ním kvílili a nariekali. Ježiš sa k ním obrátil a povedal, dcéry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Ježišu tichý a pokorný srdcom, svojim krížom a utrpením si nechcel vyvolávať povrchný súcit, ale vyzvať na hlbokú premenu života. Ďakujem ti. Tvoje utrpenie ti nezatvorilo ústa, ani ti ich neskrivilo k pomste, ale otvoril si ich v najťažších chvíľach, aby si vyslovil odpustenie, lásku i napomenutie, lebo si úprimne miloval. Ježišu, ty si najbližším svedkom mojich skutkov aj toho, ako ich hodnotím vo svojom svedomí.
Odpusť mi, že moja láska nie je bezvýhradná. Častokrát som hľadal útechu v tom, čo mi ju nemôže dať. Pre samoľúbosť som nepočúval pravdu o sebe, ale obracal som sa k lichvotkám a ku klamstvu. Nemal som silu povedať pravdu s láskou. Klamal som seba aj iných lichotivými slovami. Odpusť mi všetku neúprimnosť a všetok strach, ktorý spôsobili, že som nehľadal vždy pravdu v láske. Zriekam sa všetkých hriechov klamstva, neúprimnosti, falošnosti, bezbožnosti. Pomôž mi, aby som odteraz nikdy nehľadal klamné útechy, aby som ich neprijímal a ani neponúkal druhým. Svoju pravdu chcem prežívať v Tvojom svetle. Prosím ťa za nás všetkých, aby sme nehľadali povrchné riešenie s týmto svetom, nezabúdali na dokonalosť lásky a odpúšťania, ale aby sme vždy hľadali Tvoju pravdu. Pane Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 9. zastavenie, Pán Ježiš tretí raz spadá pod krížom. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a Tvoje sväté skriesenie oslavujeme. Ježišu, vidím ťa, ako si padol pod krížom už tretí raz. Aj dobrovoľne nesený kríž sa môže stať veľmi ťažkým. Si zmorený až do krajnosti. Svoje rany a modriny z pádov si obetoval Otcovi za mňa. Padol si len preto, aby si mi ukázal, že vždy môžem povstať aj po poslednom páde. Ďakujem ti, Ježišu, že máš so mnou trpezlivosť. Ježišu, hanbím sa, keď si pomyslím, koľkokrát som bol netrpezlivý k malým a slabým. Silného som sa bál a slabého som sa váhal zastať. Ježišu, odpusť mi, že moja láska bola veľakrát slabá a nedokázala druhým obviazať rany a chrániť ich pred modrinami. Zriekam sa všetkých hriechov slabosti, neochoty, nedôvery, neúprimnosti, zavrhnutia. Prosím ťa aj za všetkých, ktorým som dopomohol padnúť do hriechu. Buď im milostivý a pomôž im stať. Aj tým, ktorí ustávajú na ceste zamotaní do hriechov a životných ťažkostí. Nech každým srdcom prúdi nová sila a nová vôľa pre nový začiatok. Pani Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 10. Zastavenie Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Žalmista hovorí, delia si moje šaty a môj odev hádžu los. Ježišu, viem, že keď nenávisť začne kúť zlé plány, tak ľahko sa nevzdá. Po zbičovaní ťa korunovali trňovou korunou. Obdekli ťa do červeného rúcha, bili ťa trstinou po hlave a rúhali sa ti a nakoniec zvliekli z teba všetko. Ty, Božie slovo, skrze ktoré je všetko stvorené a krásou zaodete, stojíš teraz obnažený, aby si z nás trhol kliatbu hriechu a smrti a zaudel nás požehnaním života a vzkriesenia. Ďakujem ti, Pani Ježišu. Ježišu, odpusť mi, že som potreby tela bral vážnejšie ako potreby ducha. Odpusť mi, že som ustupoval vášňam na úkor ducha a duše. Daj mi milosť obrátiť sa.
Zriekam sa všetkých hriechov nečistoty, zlej žiadostivosti, zlomysernosti, zlosti a lakomstva. Nech ma Tvoja milosť prezlečie v nového človeka, aby som tak mal účasť na Tvojej smrti a zmŕtvychvstaní. Prosím, aby sme si všetci ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, obliekli hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť, trpezlivosť, tak ako píše apoštol Pavol v liste Kolosanom. Nech sme všetci odeti do nových šiat Božej dobroty. Páni Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Jedenáste zastavenie Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a Tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Žalmista hovorí, obkľučuje ma svorka psov, obstupuje ma tlupa zlosinov, prebodne mi ruky a nohy, môžem si spočítať všetky svoje kosti. Ježišu, aké bolesti si vytrpel za mňa, keď ťa pribíjali na kríž. Zostúpil si do najväčšej hĺbky ľudského utrpenia, pribitý na kríži. Prosil si svojho otca o odpustenie. Oče, odpúzim, lebo nevedia, čo robia. Ďakujem ti, že si povedal tieto slova odpustenia, keď si mal najviac príčin odsúdiť. Tvoje utrpenie z poslušnosti k otcovi nás vykúpilo, lebo si poslúchol a trpel z lásky. Odpusť mi, Ježišu, že som ťa nevedel nasledovať odpúšťaní, ale že som svojim správaním a ohovaraním pribíjal iných k stĺpu hanby. Odpusť mi moju svojvoľnosť, ktorá má hlboké korene v samoláske a pýche. Zriekam sa všetkých nespravodlivých želaní, svojvoľnosti, samolásky, pýchy a zlých návykov, ktoré ma pribíjajú na kríž a ktorými aj ja druhých pribíjam na kríž. Pomôž mi, aby som odteraz mohol byť ukrižovaný iba láskou k Tebe a blížnym. Prosím ťa, oslobod nás od seba samých a naplň Tvojou láskou, aby sme ju mohli rozdávať vždy a všade. Páne Ježišu, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v oči si. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Dvanáste zastavenie krížovej cesty. Pán Ježiš umiera na kríži. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a Tvoje sväté skriesenie oslavujeme. V liste Filipanom čítame, uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Ježišu, boský trpiteľ, na kríži si zakončil svoje dielo vykúpenia, dovršil si ho v najhlbšej bolesti opustený, ešte akoby aj od svojho otca, bez útechy v najťažšej podobe utrpenia. Hľa, kam ťa priviedla láska ku mne a poslušnosť k otcovi. Kto z nás, kedy pochopí tvoju lásku? Ježišu, ďakujem ti za tvoju obetu na kríži. Odpusť mi, že moja láska k tebe je taká malá, že som častokrát bežal iba za svojou útechou. Nepríjmal som kalich svojho utrpenia a neznášal ho za spásu sveta, ale žil som zatrpnuto, nezmierny s otcom i ľuďmi. Boli ma to. Prosím ťa o odpustenie, že som hrešil a urážal teba aj tvoj kríž.
Zriekam sa teraz každej urážky, ktorej som sa dopustil voči tebe i voči bližnemu, alebo ktorej sa dopustili iní voči mne. Zriekam sa každého negatívneho puta so svojimi predkami, príbuznými osobami, ktoré mi ublížili, alebo ktorým som ublížil ja sám, alebo s ktorými som zhrešil. Od dnešného dňa chcem patriť iba tebe a tvojmu krížu. Nech mi je on jediným znakom nádeje a spásy. Prosím ťa aj za všetkých, ktorí pre utrpenie stratili všetku dôveru v teba a viac sa už nemodlia a nehľadajú Otcovú voľu. Odpúzim, upokoj ich, vylieč ich svojou milosrdnou láskou. Pán Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 13. zastavenie Pána Ježiša snímajú z kríža. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Evangelista Lukáš píše, tu istý muž menom Jozef, člen rady, ktorý dobrý a spravodlivý človek z judejského mesta Arimatei, ktorý nesúhlasil s ich rozhodnutím ani činmi a očakával Božie kráľovstvo, zašiel k Pilátovi a poprosil o Ježišovo telo. Keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložil do vytesaného hrobu, v ktorom ešte nik neležal. Ježišu, svoju pozemskú púť si skončil v ťažkom utrpení. Zomrel si ako hrdina lásky a odpustenia. Mária, matka útechy, v čase hlbokého utrpenia, keď ti položili z kríža mŕtve telo tvojho syna do náručia, bola si bezmocná, ale nie sklamaná. Opakovala si slova, ktoré si povedala v Nazarete. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Mária, tam, kde neviem alebo nemôžem pochopiť Otcovú voľu, stoj blízko môjho kríža a pomôž mi povedať Otcovi, nie moja, ale tvoja voľa nech sa stane. Ježišu, z lásky ku mne si zomrel a vykúpil si ma zo zajatia hriechu a sebectva. A ja veľakrát zostávam chladný a znovu ťa tak ľahko urážam. Zriekam sa každého hriechu a sebectva. Prosím, osloboď a vylieč ma zo všetkých zlých závislostí a urob ma slobodným človekom. Osobitne ťa prosím aj za všetkých, ktorých láska celkom ochladla, ktorých hriech duchovne zabil tak, že im hrozí večná smrť. Oživ ich silou Božieho ducha, aby boli zachránení pre večný život. Páni Ježišu, nech mi tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktoré si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás trasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. 14. zastavenie krížovej cesty. Pána Ježiša ukladajú do hrobu. Tvojmu krížu kláňame sa, Vládca, a tvoje sväté vzkriesenie oslavujeme. Prorok Izaiáš píše, so zločincami mu dali hrob, jednako s boháčom bol smrti, lebo nerobil násilie, ani podvod nemal v ústach. Ježišu, prijal si smrť a hrob, aby si bol jedným z nás. Svojim krížom si posvetil utrpenie, svojou smrťou zničil smrť a svojim hrobom si otvoril všetky hroby. Ďakujem ti. Ježišu, viem, že i mne sa život na tejto zemi raz skončí. Nepoznám ani deň, ani hodinu, ale už teraz ti odovzdávam celý svoj život i svoju smrť. Odovzdávam ti aj strach zo smrti. Zriekam sa každého hriechu, ktorý mi bráni na ceste za tebou. Prosím, uzdrav ma a daj, aby som stále žil vo svetle prechodu k tebe. Nech okamih mojej smrti posvetí tvoja prítomnosť, tvoje veľké, nesmierne a nepochopiteľné milosrdenstvo.
Prosím ťa za všetkých, ktorí zomierajú prirodzenou smrťou, ale aj za tých, ktorí zomierajú náhle alebo násilne, ktorí sú zatrpnutí a bez nádeje, či zomierajú neľudským spôsobom. Prosím ťa za maličké deti, ktoré zomierajú pri potratoch ako nenarodené, zavraždené v lone svojich matiek. Všetkým zjav svoju lásku, svoje veľké, nesmierne, nepochopiteľné milosrdenstvo. Odpusť hriechy, uzdrav rany a voveď ich do svojho kráľovstva. Zachráň nás všetkých od večnej tmy a prived nás do svetla, ktoré zažiarilo tretieho dňa nad Tvojim hrobom. Pani Ježišo, nech mi Tvoje víťazstvo nad hriechom a diablom, ktorý si vybojoval poslušnosťou a vyliatím krvi na krížovej ceste, prinesie pokoj a oslobodenie od hriechov a všetkých diabolských vplyvov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očisti. Pretrpel si za nás strasti, Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nad nami. Pán Ježišu, ďakujem Ti. Ďakujem, že mi počas tejto krížovej cesty navraciaš vnútorný pokoj, že liečiš moje rany a oslobodzuješ ma, že uzdravuješ moju dušu i telo. Viem, že vo mne i vo svete ešte veľa zla a hriechu. A viem, že knieža temnot, nepriateľa ľudí od počiatku, zvodca, klamár, satán, nemá chvíľku kľudu a zrádza ničí ľudí i hlásku a pokoj. Preto znovu dávam svoje áno Tebe a nie satanovi. Zriekam sa každého jeho zvádzania a zavrhujem akúkoľvek spoluprácu s ním. Ďakujem Ti, že mi hovoríš, neboj sa. Ja som s Tebou, ja som ťa vykúpil, Ty si cenný v mojich očiach. Milujem ťa a mám ťa rád. Svoj život som položil za Teba, svojou krvou som zmiel každý Tvoj hriech. Si slobodný, Tebe patrí moje kráľovstvo. Už sa nepozeraj dozadu, ale choď tam, kam ťa posielam a konaj moju voľu, konaj moje skutky. Miluj tak, ako ťa ja milujem. Modlíme sa s úmyslom získať plnomocné odpustky za nášho pápeža, rímskeho biskupa Františka. Plnomocné odpustky môžeme získať sami za seba alebo za duše v očisti. Ak za duše v očisti, môžeme ich obetovať aj za našich predkov, aby sa takto oslobodil aj náš rod, náš rodokmeň, naši zosnulí predkovia, ktorí tiež neboli bez viny, bez hriechu, aby takto aj oni mali duchovný užitok z tejto modlitby. Takto zároveň konáme duchovný skutok milosrdenstva. Treba vylúčiť akúkoľvek náklonnosť ku hriechu. Verím, že sme to všetci urobili aj touto záverečnou modlitbou. Treba byť milosti posvedzujúcej, prijať najsvätejšiu Eucharistiu a modliť sa za Svätého Otca a na jeho úmysly. Modlíme sa. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Modlíme sa za nášho veľkňaza, rímskeho pápeža Františka, nech ho Pán zachová a oživuje, nech ho urobí šťastným na zemi a nech ho nenechá padnúť do rúk nepriateľov Svätej Cirkvi. Bože, správca a pastier všetkých veriacich, milosivo zhliadi na svojho služobníka, nášho pápeža Františka, ktorého si ustanovil za pastiera svojej cirkvi. Daj, aby slovom i príkladom napomáhal spáse tvojho ľudu a privedel spolu s ovečkami, ktoré si mu zveril do večného života skrze Krista nášho Pána. Amen. Ďakujem všetkým za spoločnú modlitbu korunky Božieho milosrdenstva, ako aj krížovej cesty oslobodenia od Viery Nemcovej a Václava Kociana. Pán Boh zaplať za to, že sme sa spolu takto mohli pomodliť. Ak sa vám táto modlitba
páčila a myslíte si, že by mohla pomôcť aj iným ľuďom, tak vás poprosím, aby ste prezdieľali aj tento link, aj túto krížovú cestu, aby sa mohla dostať aj ku viacerým ďalším ľuďom, aby sa oni mohli oslobodiť a uzdraviť na duchu, na duši i na tele. Príjmite záverečné požehnanie. Všemohúci a večný Bože, ktorý všetky žehnáš, požehnávaš, naplňaš duchovnou radosťou, na príhovor presvätej Bohorodičky Panny Márie, svätého Jozefa jej ženicha, ťa prosíme, nebeský Oče, aby si v hodine Božieho milosrdenstva, ktoré si vylial na celý svet, na nás, na naše rodiny, aby si nás oslobodil a uzdravil na duchu, na duši, na tele, aby si nás ty sám, Pane, požehnal svojou mocnou pravicou a všetky nám preukázal svoje veľké, nesmierne a nepochopiteľné milosrdenstvo, tiež tým, za ktorý sme sa modlili a tým, ktorí sa spolu s nami modlili. Ty samých, Pane, požehnaj svojou božskou pravicou, mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať, že vám krásny a požehnaný deň.